Introverti sú hlavne takí tichí pozorovatelia a ak sú v nejakej sociálnej situácii, tak najskôr počúvajú a vnímajú, čo sa okolo nich deje. Rozvit Drakoslav Art uvádza: Neznamená to, že ide o nejakú poruchu alebo chorobu, ktorú treba liečiť. Problém nastáva skôr vtedy, keď jeho rodičia alebo všeobecne spoločnosť zasahujú do jeho osobnosti tým, že sa ho snažia preinačiť. Pokusný film a neskutočný art vlog. No hlavne napríklad, keď stretneš niekoho po 3 rokoch a spýta sa ťa, ako sa máš, no tak ako v 2 vetách 3 roky sa nedajú zhrnúť. Vyrobený pomocou prírodzenej blbosti. Jednoducho, keď dostane sám úlohu, cíti sa v tom omnoho bezpečnejšie a pohodlnejšie a spraví to aj efektívnejšie, lebo nemusí stále to konzultovať s inými ľuďmi. Modrý portrét. Introvert jednoducho, niekedy sa mu nechce ísť do spoločnosti a chce ostať sám so sebou. Čo sa týka autistu, je na tom skôr tak, že doma má svoje bezpečné prostredie, ktoré vie predvídať, ktoré môže kontrolovať. Ako náhle príde von, je to pre neho mnohokrát taký pocit nebezpečenstva, že čo sa teraz stane, je tam veľa zvukov, veľa nepredvídateľných ľudí, ťažko sa tam zaradiť a je to pre neho obrovský stres. Pusti ma, nechytaj ma tými kyslými rukami, strašne to páli. Poď Zuzi, pusti ma. Dobrý deň, volám sa Peter Hoffman a som profesionálny debil. Už niekoľko rokov pracujem na psychiatrickej liečebni ako potenciálny pacient, ale zatiaľ som len na home office. Práve vďaka zručnosti vo svojej profesii a dlhoročným skúsenostiam môžem spoľahlivo vykonávať túto prácu. Takže áno, ako ste už asi ráčili pochopiť, živím sa robením debilín. Ale okrem toho som aj bylinožravec a rybožravec. A mám rád modrú farbu. A o tej bude teraz veľa rečí a všetkoho ostatného. Neviem, ale je tu zase ten debil. Kde? Tam. Zelená a modrá, pre blázna je dobrá, hovorí sa. A počuli ste už o modrom lese? Modrý les je taký les, v ktorom je všetko modré. Aj vy, keď doň vleziete, tak budete modrí. Halus. Všelijaké divy a bytosti tam môžete postretať. Modrý les možno pôsobí chladne, ale je v ňom tak ako v hociktorom inom lese. No teraz je aj tak jeseň, predzimie. A prečo je ten les modrý? Už preto, že ten les je súčasťou bytosti modrého draka. Modrý drak dáva pokoj a kľud. Preto sa v modrom lese dobre darí nachádzať stred a rozímať. Bol som tam už viackrát a kadečo som tam videl. Tak človek našiel nápad aj na svoj ďalší obraz.
Človek nedávno dostal rám od jednej kamošky. Ale bol v ňom na kartóne vytlačený dáky obraz slnečníc. Rozhodol sa preto, že nebude sa babrať s pílením sololitu do rámu. Miesto toho použil kartón s oným printom. Zo zadnej strany ho teda natrel akrylovým lakom a potom šepsom. A potom s ním dlho nič nerobil. Raz ale dostal nápad na pokus s modrým portrétom. Človeku sa páči rozmanitosť modrých odtieňov. Nie je modrá ako modrá, každá je iná. Cieľom pokusu je skúsiť namaľovať portrét zrsky, takže vlasy jej namaluje modrým ultramarínom. Lebo je to modrá, ktorá je výraznejšia od ostatných. Kto vie, aký efekt to napokon urobí. A už ako to bude, tak to bude. Človek si najprv urobil predkresbu uhlíkom, ktorú ošetril lakom na vlasy, aby sa nerozmazávalo. Na ňu potom začal nanášať vrstvy šepsu, tak aby vytvoril štruktúru alebo povrch pripomínajúci vlasy. Alebo skúsil tak vyzdvihnúť časti tváre, ako je špička nosa, brada a pery, že možno to urobí taký plitší relief. Samozrejme, nešlo to všetko len hladko a preto musel použiť aj brúsny papier. Uvidíme, či to všetko vo výsledku bude mať nejaký efekt, alebo sa to stratí vo vrstvách farby. Všetko to bola práca na viac dní, lebo aby človek mohol naniesť ďalšiu vrstvu, tak musel počkať, až predošla úplne zaschne. Lepšie sa maluje podľa živej predlohy. Výsledok vyzerá inak, než ako keď sa maluje podľa fotografie. Lenže je ťažké zohnať modelku na sedenie. Ako si je to hlúpe sa vôbec pýtať na takú vec. A hlavne, ak človek za to nemá čo ponúknuť. Napokon bez prítomnosti tej druhej osoby je to pokojnejšia práca. Hlavne sa nemusí na nikoho spoliehať. Len ten výsledok je taký menej živý, umelší. Je to tým, že v skutočnosti nevidíme naraz toľko detailov, ako na nehybnej fotografii. Navyše tá fotografia nie je priestorová. Naživo oči aj mozog lepšie vnímajú priestor a maľovaný objekt v ňom. Človek by si lepšie overil, na čo sa pozerá, odkiaľ prichádza aké svetlo a podobne. Z fotografie sú tieto veci nejasné. Navyše na fotografii vidíme celý objekt naraz a zaostrený, kdežto v skutočnosti vidíme ostro len tie miesta, na ktoré sa pozeráme. A to sa tiež odzrkadľuje na výsledku, pretože v skutočnosti malujeme fotografiu a nie to, čo je na nej. Lenže to sa ťažko vysvetľuje. Keď hľadáte modelku, tak ľudia majú hneď pohnútky za tým vidieť kopec iných vecí. Tu už človek začal robiť podmaľbu kobaltovou modrou. Najprv si zatrel celú plochu a potom začal zvýrazňovať tmavšie miesta. Potom som k nej pridal aj titánovú belobu, aby som urobil svetlejšie miesta. Zaujímavé, ako chladne ľadovo pôsobí takáto modra. Ak sa raz človek rozhodne namaľovať moranu, tak bude vedieť, aký pigment použiť. Veľmi zaujímavý ľadový efekt.
Ako najtmavšiu farbu si človek zvolil indigo. Avšak tento pigment je zvláštny tým, že pri ostatných modrých pôsobí ako šedá farba. Nepôsobí príliš modro. Takže tým by mala začať vznikať akási pestrosť. Napokon som ju ale zmiešal s kobaltovou, aby neutekala príliš do šeda. I keď pravda, listom by sa to možno hodilo, keby boli úplne iné ako modrá, ktorá je už použitá ako telová. Myslím si, že pomoc blížnemu alebo komukoľvek nie je len o tom podať ruku, ale aj podať knihu, lebo vzdelávanie a vedomosti nám často tiež veľmi pomáhajú. Narcistické vlastnosti máme všetci. Neznamená to, že sme narcisti, ale myslím si, že by sa to nemalo používať ako výhovorka. Ak viem, aké narcistické vlastnosti prejavujem, tak by som sa mal snažiť pracovať na tom, pretože na rozdiel od skutočného narcistu máme práve túto výhodu. Schopnosť priznať si to a niečo s tým robiť. Už ale človek je debil a nedarí sa mu v tom tak dobre. Mari by teda mohol byť radšej ticho. Konečne nový deň a môžem pokračovať v maľbe. Keď človek dokončil pozadie, tak sa už tešil na použitie ultramarínu. Fíha, taký výsledok som nečakal. Ono je to najmodrejšia modrá. Postava tu vyzerá, ako keby aj v skutočnosti mala modré vlasy. Možno mohli ostať radšej kobaltové a pozadie by bolo od ultramarínu. Kto vie, ale nevadí, pokus je pokus. Bude čo skúšať do budúcna. Azúrová modrá išla na miesto žltej. Asi aj dobre sadla na tie kvety mlieču. Na niektorých miestach sa zmiešala s trochou indiga. Už to skoro vôbec nepôsobilo ako modrá. No možno toto by bola dobrá farba na zeleň. Veru, pokus do budúcna. Ultramarínom zmiešaným s bielou som skúsil urobiť aj pehy, aj pery. Už keď sa človek rozhodol, že červená bude ultramarín. To mi pripomenulo, že raz som videl farbu s názvom, že červený ultramarín. Vôbec mi to nešlo do hlavy, že niečo také jestvuje. Na portrétoch sa čistá čierna farba dáva do zrejničiek. Lenže čiernu tu človek nepoužíva. Miesto nej dal do zrejničiek indigo. Tento pigment aj obsahuje uhlík, čiže má podobné zloženie ako černe. Nuž,
Lenže na tradičných portrétoch je to jediné miesto, kam sa čistá čierna dáva. Kdežto na tomto portréte sa mi takýchto najtmavších miest podarilo urobiť asi aj viac. Napokon človek do vlasov ešte primiešal trochu indiga, aby to bolo zladené so zvyškom obrazu. Možno to ten ultramarín aj trochu utlmilo. Človek si spomenul na spojenie azurovej a indiga. Mohol by to byť dobrý nápad použiť ju na vnútornú krajinku. Nuž a zdá sa, že to celkom funguje. Asi. Zdalo sa mi, že to naozaj vyzerá zelene. Skúsil som teda do toho zabrdnúť aj kobaltom. Človek si stále nebol istý, ale veril procesu. Pár ľuďom poslal fotku výrezu krajinky a potvrdili, že je to modré. Vraj to už modrejšie nemôže byť. Avšak vo vzťahu s tým ultramarínom to naozaj robí divy. Opäť niekoľko dní práce za sebou. Fuj, čo to tu tak smrdí? Ako by sa niekto celý mesiac neumýval. Jej, ahoj Stegoslava. Nazdar, Peter, ako sa ti darí? Ale... No čo si zas taký mrzutý? Čo sa zas nevydarilo? Čo sa zase pokazilo? Ale nechal som sa uchrochtať na zákazku. Robím na tom teraz. Veľa času mi to berie. Radšej by som niečo svoje robil. A tie nervy, že či sa to bude páčiť. Čím bližšie sa blížim k dokončeniu, tým viac mám obav. No vieš, hovoril som, že som farboslepý. Ale kto ho vie aj tak, aké majú očakávania. Rozumiem. Preto veľa umelcov nerobí na zakázku. Nestojí im to za to. A čo výstava? Ako sa ti darí s ňou? Ťažko povedať. Mal som asi veľké očakávania. Asi aj preto, že som toľko ľudí pozval. Toľko starostí som si s tým dal. A napokon zo všetkých pozvaných prišlo len niekoľko. Ale nejaké obrazy sú už rezervované. Dúmam teraz nad finisážou. Akože druhý pokus. Rozumiem, že si z toho sklamaný. Spomínam si, ako si dumal, komu každému poslať pozvánku. Ale nič si z toho nerob. Nemusí to nič znamenať a máš aspoň nejakú odozvu. Držím palce s finisážou. Ďakujem, ale nechajme to tak. Prišiel som sa sem upokojiť. Robím teraz na takom modrom portréte. Tak tu zbieram nové nápady. Ale veľmi ma to baví. To je dobré, som zvedavá, ako sa ti podarí. Ach, ja úbohé bytie. Ach, ja nešťastné jestvovanie. Aha, Mosasaurus. To je všetko. Aj ten sa sem chodí upokojovať kvôli ľuďom, čo o ňom hovoria, že je najväčším morským dinosaurom. Človek sa snaží byť najväčší príbuzný varana a ešte žijúci v mori a do učebnice aj tak napíšu, že som najväčší suchozemský mäsožravec. Ľudia smrdia! Ty si dobrá, Stegoslava. Raz ťa musím namaľovať. Koho myslíš tým mňa? Lebo vieš, že všetko sú len molekuly, plynúce priestorom a tak žiadne ja nie je. Lebo ja vytváram dojem oddelenosti. Ale ako som už spomenula, všetko sú len drobné, subatomárne častice. Ty máš určite dva mozgy. Alebo možno si tiež debil. Lebo tiež keď poviem, že aj tak raz všetci zomrieme a aj táto planéta zanikne a je preto jedno, čo budem robiť alebo nebudem robiť, tak povedia, že som debil. V podstate áno, ale je to diskutabilné. No musím už ísť, lebo som už dlho nejedla. Tak ahoj a dobrú chuť. Ďakujem a ahoj. Uvidíme sa zase niekedy a potom sa mi môžeš pochváliť s tým novým obrazom. Tak, a toto by už mohli byť posledné dotyky štetca. Verím, že to už dnes dokončím, lebo už tam toho nie je veľa čo porobiť. A ak sa aj niečo s odstupom času ukáže, nuž,
Proste dnes to dokončím. Alebo sa uvidí neskôr. Dnes má byť super spln. Človek si hneď spomenul na všetky tie čarodejnice, ktorých čarodejníctvo začína aj končí na Shitstagrame. Nerozumiem tomu uctievaniu Halloweenu, keď je to rovnako konzumný sviatok ako Vianoce. Nevidím medzi nimi rozdiel. Niekto nadáva, že reklamy na Vianoce sú už v lete, ale Halloween tiež. Dávno sa tieto sviatky vzdialili od pôvodného významu. Všetko sa zredukovalo už len na povrchnosť, na ozdoby a čačky, sračky. No veď ako ťa má pred besmi z návu ochrániť maska Spidermana? Svetlo a temnota sú len symboly. Za temnú nepovažujem tmavú noc, ani tmavý les. Rovnako tak za svetlo nepovažujem rozkvitnutú lúku. Sú to len obrázky, ktoré sa používajú ako symbol pre vyjadrenie určitých vecí. Avšak ľudia to často berú doslovne. Svetlo a tma sú v skutočnosti len dve tváre jednej mince, fyzické javy v tomto hmotnom svete. Veď svetlo je z častíc fotónu, je to materiálna vec. Zlý bes môže mať aj takúto podobu. Ver, možno mu je to tak aj lepšie, lebo viac ľudí okabáti tým, keď sa bude pekne usmievať pod slncom a bude ku každému milý. Veď to aj narcisti tak robia. Pre mňa svetlo symbolizuje napríklad múdrosť, vzdelanie, ľúbosť, pochopenie, porozumenie, poznávanie. Za skutočnú temnotu považujem našich vnútorných besov, a teda závislosti, neschopnosť opanovať sa, jestvovanie na živočíšnej úrovni, nevedomosť, hlúposť, nešťastie, strach, potreba moci nad druhými a ubližovanie druhým. Hlavne v mene nejakého božstva alebo kravaty. Za temných nepovažujem ľudí, ktorí majú len taký výzor. To nič neznamená. Temní môžu byť v skutočnosti aj nábožensko-fanatickí ľudia, ktorí vzývajú akože svetlo. Lebo takí vo svojej zaslepenosti a nevedomosti dokážu urobiť viac zla ako dobra. V mytológiách a náboženstvách bývajú všakovaké temné bytosti. Veľakrát ide o zosobňovanie niečoho. Napríklad aj vlastnosti, pred ktorými sa snažia varovať. Napríklad ženy, čo provokačne alebo zárobkovo dávajú na siete svoje vyzývavé fotografie, by sa dali prirovnať k sukubám či rusalkám, pretože následkom toho vzniká skutočne temná vec. A to je závislosť na pornografii. To, že sa na ne potom pozerajú ako na objekty, je len jedným z následkov. A tie následky majú zas ďalšie následky. A aká spoločnosť tým potom vzniká? Niektoré z nich sa ešte aj prirovnávajú k sukubám, temným princeznám, čerticiam a podobne. Už asi im vari vyhovuje žiť v takom svete, kde jestvujú také veci. Vyhovárajú sa, že je to zdravé seba prejavovanie. A to je len jedna vec. Drogy ako alkohol sú tiež bežne propagované ako niečo normálne. Pritom vieme, aké následky má požívanie takýchto látok. Pravda, tá droga spomenutá predtým je dostupná zadarmo. A je všade. Ťažko sa tomu vyhnúť. Človek ani nehovorí o tom, ako ľudia svoje profily berú ako súčasť svojej identity. A je to brané ako normálna vec. Škoda. Keby ľudia radšej vytvárali svet, v ktorom sa dobre spolu žije. Veď čo sme všetci len konzumenti produktov a obsahu? Ozaj, a spomínal som, že povrchnosť a materializmus je tiež temnota, aj keď ono je to v podstate to isté ako hlúposť. Áno, tiež som hlupák a debil. Hovorím, že snažím sa prijímať svetlo, lebo to vidím ako kritickú vec pri hľadaní cesty k pravde. Ale vždy ma niečo zvedie. Vždy sa nechám zviesť z tej cesty. Obavy, túžby a iné povrchnosti. Vlastne ani neviem, či som na ňu už vykročil. Väčšinu času sa ženiem za pominuteľnými vecami a žijem tak v temnote. V ignorácii voči skutočnosti. V
V buddhizme sa tomu hovorí dukkha. Mám rád to slovo. Pekne by vyzeralo ako Black Death Sludge Doom metalové logo, ktoré ani za bohovník nevie prečítať. Tak som sa rozhodol. Už len podpis a je to. A teraz si to všetko môžete pozrieť znovu, ale zrýchlene. A teraz už len zarámovať. A už to bude úplne hotovo. Teda, možno ešte o rok, keď to budem lakovať. Ak sa tak rozhodnem. No, nie je to najhoršie. Človek je celkom spokojný so svojou prácou. A zdá sa, že ten šepsový relief sa vytratil. Ostala len tá štruktúra vo vlasoch. Vážený Peter Hoffman, z dôvodu zmeny v zákonoch udeľovania titulov vám s ľútosťou oznamujeme, že sme vám museli odobrať váš titul. Profesionálny debil, ďalej už len predal. Podľa nového zákona váš titul prevzajú ľudia, čo tvrdia, že milujú prírodu a pritom v nej zanechávajú plastové nábojnice. Blablabla, keci, plac. Sme vedomí, že touto zmenou môžete prísť o doterajšie zamestnanie na psychiatrickej liečebni, preto vám navrhujeme nové zamestnanie bezdomovec. Túto prácu tiež môžete vykonať cez home office. Ďakujeme za pochopenie. Riaditeľ oddelenia správy titulov. Veď to je jedno, čo hovorí papier. Aj tak je to len ilúzia. Pravda jestvuje aj bez toho, aby ju niekto uznával.